2, 3. Máme ďalší krásny jarný deň. Slnečko máme vysoko, máme cez 20 stupňov, je veľmi príjemne. Tentokrát sme na jednom súkromnom revíri spolu s mojimi kamarátmi. A s kamarátom Dušanom dneska budeme chytať na anglický plavák a Ľubo s Petrom budú chytať na ťažko, majú nastražené bojlesy a pelety. Sám som zvedavý, ktorá technika dneska bude účinnejšia. Doma som si už namiešal krmivo, takže môžeme ísť loviť. Poďme na to. Sa nám ukazujú hneď pri brehu, takže loviť budeme na nejakých 15 metrov. Spravil som si zo pár veľkých gúl z ťažkého krmiva. Včera sa mi osvedčila hlavne Mivardy V1 pleskač plotica, ktorá super v tomto jarnom období účinkovala. Ideme vyskúšať trošku Dušana našeho prechytať, takže poďme na to. Cheers.
za sebou ďalšie úspešné poobede strávené na rybách. Dneska sa ukázal, aký je efektívny lov na plavák, keďže sme mali niekoľko záberov oproti chalanom, ktorí chytali na položenú, ktorí mali ledva jeden alebo dva zábery. Chytili sme niekoľko krásnych kaprov a nádherných karasov a dúfam, že čoskoro sa opäť uvidíme na rybách.